Ahojte, chcela by som sa s vami podeliť o moje skúsenosti s kurzom Spokojná v práci a o to, čo priniesol mne. Po materskej som sa plánovala vrátiť naspäť do práce, ale cítila som potrebu preskúmať, či je to naozaj správne rozhodnutie, či budem v práci spokojná a či budem mať dostatok času aj na svoju rodinu. Kurz Spokojná v práci mi pomohol utriediť si svoje myšlienky, lepšie sa spoznať a na základe toho sa aj rozhodnúť. Okrem toho mi kurz ukázal aj ďalšie možnosti osobného rozvoja, ako je napríklad asertívna komunikácia, ktorá mi umožňuje efektívne komunikovať svoje potreby. Taktiež mi ukázal, ako môžem vyjednávať o svojich pracovných podmienkach, ale aj platových podmienkach a dodal mi odvahu pýtať si to, na čo mám naozaj nárok. Taktiež som tu našla veľa praktických tipov, ako sklobiť svoj rodinný a pracovný život, ako sa na to nachystať. Lektorky vytvorili príjemnú a podporujúcu atmosféru, zodpovedali množstvo otázok, ktoré sme mali a nabili ma veľmi pozitívnou energiou. Každý týždeň som sa tešila na novú lekciu. Po absolvovaní kurzu sa cítim oveľa istejšie a sebavedomejšie. Kurz Spokojná v práci by som jednoznačne odporúčila každej žene, ktorá sa zamýšľa nad tým, ako byť spokojná nielen v práci, ale aj sama so sebou.